Samozrejme, tak ako ja si myslím, že k rapu to odjakživa patrilo. A určite mi dáte za pravdu aj, že rap je svojím spôsobom nejaký pretek a dáte mi za pravdu, že v mojich najaktívnejších rokoch mojej kariéry, myslím do tej 40-ky, keď som nemal rodinu, som akože miloval to pretekanie a miloval som boj keby o tú pozíciu. No a to, čo som nemal rád, keď niekto chcel pretekať, ale pretekal veľmi zákerne, keď to fejkoval a keď bol niekto nečestný. To znamená, že keď si niekto robil lajky na tom, že povedal, že predal platinu za jeden deň, ale pritom vie, že tie albumy predal do Pantarej, alebo keď si nakúpil followerov na Instagrame a Facebooku len preto, aby sa, dajme tomu, že ku mne priblížil, alebo keď si niekto vymýšľal rekordy, tak proste som to zosmiešňoval. Alebo keď ti niekto vycúcal content a potom si ho pripísal, že to on vymyslel, tak som takéto veci zosmiešňoval, čo si myslím, že je úplne bežné v rape. Takže netreba byť zbytočne precitlivý.